sledovala premenu svojej kamarátky a dostala šancu. Je to Jarmila. Ale Jarka... Chcem mi peknou ženou aj zvuk aj znútra. ...bude tvrdý oriešok. Som sa v noci zobudila na to, že som vracala krv. Závislosť na liekoch. 12 stáčikov. Za deň. Za noc? Zdravotné problémy. Je poškodený meniskus. Hádky s manželom. Môj lepeš sa s monoklom. Aj konflikty so štábom. Nezdá sa mi, že by tu boli odborníci. Mesiac ako nikto sa nezaujal o to, že ju boli bedrový krv. Kus normálne už toho na mne moc. Chceš pokračovať, alebo nie? Extrémne premeny Slovensko. V stredu o 20:30 na Markíze.